Prvej žene. Tebe, mama, skladám slová, toť najmenej, čo spraviť dá sa. Skrz teba šla sem duša nová, tak tkla sa ma sveta krása. Viem, po mojom narodení prišli bôľu chmári. Na čas úsmev zašiel z tvojich mladých tvárí. Keď kto si povie, ľahko sa mu vraví, že všetko tak jest, jak má byť. Viem, ťažké bolo to hľadanie, chcieť nájsť a znova žiť. Z môjho srdca vďaka rinie, vďaka matky výchove, toľká sťačo cestoky nie, čo chlebov z neho nastoje. Ja darmo bych chcel sveta žiť, spraviť, čo je treba. Ty zvodkala živú niť v narodenie tela. A čo svet svetom trvá, nech počuje to nebe. Si mama, žena v rade prvá. Tvoj život je vo mne i kus môjho v tebe.